som to stihol! Vítajte v obci Dolný Bar. Moje meno je Hodoš Viktor z All Inclusive Real a mám tu pre vás luxusnú novostavbu. Poďte sa na to pozrieť. Nech sa páči. Veľkou výhodou nehnuteľnosti je bazén, ktorý môžete využívať počas letných horúcich dní. Ak by ste mali záujem o obhliadku, tak neváhajte ma kontaktovať.